Takže vítam z dnešného videa. Otvoril som karty, balíčky futbalové na tu Karol Müller. A chcem si s vami podeliť, čo vypadne z týchto dvoch pikov. A môžeme ísť na to. Ten už som videl. Takže Kvrkot, kto hraje hru. Tu. Menuer, dáme na kopku. Depo, ochranca Messiho. Danilo. Andreas Christensen. Joaquin Nelson. Murphy. Merino. Bastoni. Nájdeme na to 3 karty. FC Barcelona, najlepší tým, podľa mňa. Anton Griezmann. Andreas Schenderup, neviem, nepoznám. A Rafa Silva. A idem na ďalší pek. Ideme na ďalší. Takto. Kvrkot, druhý. Takže mám Bassi. Timo Werner. Bio. Emiliano Martinez. Konate. Lindelof. Furnashi. Čian. Hukushi. Tu. Rels. West Ham. Znak. A ideme. Barilla. Bellingham. Čo ti šíbe Bellingham? Belligol. A tu je podpísaná kartička od Antonia Čoláka. Počkaj, Čolák vyzerá na Čecha. Idem sa pozrieť a znovu vám to v ďalšom videu.